Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Ozaria. Čaká nás level s názvom Zrušujúci krok. Another broken helper. The darkness damaged the monolith more than I thought. Opäť nefungujúci pomáhač. Temnota poškodila monolit viacej, ako som si myslel. Ciele. Ladenie chýb vo vnútri slučky. This damaged helper really needs some debugging. Tento poškodený pomáhač skutočne potrebuje debugovanie, ladenie. Again, let's look at the path the helper needs to build. Then we can find the errors in the code. Najskôr sa pozrieme na cestu, ktorú ten pomáhač má vytvoriť. Vidíme, že sú to ako keby také schody. Prvý schod, druhý schod, tretí schod. No a už nás hneď napadne, aká tam chyba, keď sú tri schody, že tu nebude dvojka, ale trojka, ale ideme po rade. And this loop is too short. You should try a larger number. No, tu sa nám to práve vysvetľuje. Sometimes it's good to run the code first. As the program is running, follow each line of code to find and fix the mistakes. Môžete to robiť aj tak, že si kód spustíte, sledujete, čo robí a opravujete chyby. Tu máme trojuholník, to znamená, že je tu chyba. Keď chceme zavolať metódu, na konci musia byť dve zátvorky, pár zátvoriek. To je pohyb doľava. Tu sme už zistili, že tam bude trojka. A keď si to spustíme, tak sa nám objaví chyba na riadku 5, aj keď v skutočnosti tá chyba je na riadku 4. Toto znamená chyba odsadenia, chyba intendácie. Vidíme, že toto je o kúsok ďalej ako zvyšné riadky. A už vieme, že keď máme opakovanie, čo sa robí takto, doslova je to pre i v rozsahu 3, to znamená zopakuje 3-krát, v skutočnosti to i nadobúda hodnoty 0, 1, 2, ale to nás zatiaľ nemusí zaujímať. Kľudne to môžeme brať, tento riadok, ako príkaz, ktorý hovorí to, čo nasleduje za mňou a je odsadené, zopakuj 3-krát. Takže tu je to chybné odsadenie, vrátime to späť, a to všetko zarovno. Môžeme urobiť ešte takú vec, že tu všetko označím a stlačím Shift a tabulátor. Tým sa mi to vráti všetko úplne na začiatok. Takýto kód by vlastne robil to, že 3-krát zopakuje pohyb nahor a toto sa potom urobí iba 1-krát. Môžeme to vyskúšať, aj keď asi dojde zrážke s tým kameňom. Nemôžem ísť nahor. A vidíme, že zvyšné sa urobí iba 1-krát. Vrátim to späť, tento raz iba tabulátorom. Vyskúšame si, že či je to v poriadku. Nemala by tam byť už žiadna syntaktická chyba. To znamená, gramaticky je to správne, počítač všetkému rozumie, všetko urobí, ale či urobiť naozaj to, čo sme chceli, to uvidíme. A všímate si, ako ten program prebieha. Vidíte, že na ktorom riadku je. A vidíte, že skutočne sa ten kód zopakuje 3-krát. Keď to dojde na koniec, ide na začiatok a stále do kolečka. Vidíme, že tie schody nám to urobilo, šípkové schody, a tá šípka ukazuje presne opačne, ako by sme chceli. Takže nie je tu syntaktická chyba, ale iba logická. A logickú sme vytvorili my, syntaktické robíme tiež my, ale pri chybe syntaxe nám počítač nerozumie, teraz nám rozumie, ale robí to, čo sme nechceli. Takže šípka nahor. Môžeme to vyskúšať. A opäť sledujte, na ktorom riadku program práve bude. Je tu, už je v cykle, prvýkrát prebehol cyklom, teraz prebieha druhý cyklus a tretí cyklus. A všetko vyzerá byť v poriadku. To je dôležitá vec pri tom cykle for,
odsadenie.